činnosti Úradu špeciálnej prokuratúry, ktorý v minulosti tu v parlamente vždy predniesol špeciálny prokurátor. Vieme, prečo to tak teraz nie je. Som poslancom tretie volebné obdobie, preto si veľmi dobre pamätám na správy, ktoré tu kedysi prednášal špeciálny prokurátor Dušan Kováčik. Ku koncu svojho pôsobenia na čele úradu špeciálnej prokuratúry si Dušan Kováčik pri prednášaní svojich správ v parlamente čoraz častejšie žmolil v ruke vreckovku, ktorou si utieral pot na čele. A viete, prečo sa potil? Lebo sa mu čoraz ťažšie vysvetlovalo, prečo zametá citlivé kauzy jednu po druhou pod koberec. Vtedajším vládnym garnitúram, na čele s Robertom Ficom alebo Petrom Pelegrinim, to neprekážalo. Keď Dušan Kováčik osobne zametal citlivé kauzy pod koberec, vtedajšie garnitúry Roberta Fica a Petra Pelegriniho nenavrhli zrušenie Úradu špeciálnej prokuratúry. O tom, že Dušan Kováčik ako šéf USP zametal citlivé kauzy pod koberec, nesvedčí len jeho prezývka 62.0, ktorá vznikla na základe štatistiky, koľko trestných stíhaní zastavil, 62, a koľko obžalúb podal, 0. O tom, že Dušan Kováčik ako šéf úradu špeciálnej prokuratúry zametal a nerobil to zadarmo, svedčia aj rozsudky súdov. Dnes je Dušan Kováčik na slobode, ale nie preto, že by dokázal svoju nevinu. Ani nie preto, že by si svoj trest spravodlivo odsedel. Dušan Kováčik je dnes na slobode preto a len preto, lebo táto vláda prostredníctvom svojho ministra spravodlivosti Borisa Suska ho účelovými právnymi kľúčkami z vezenia vyťahla na slobodu. Keď Dušan Kováčik ako špeciálny prokurátor v roku 2020 skončil v rukách spravodlivosti a skončil ako špeciálny prokurátor, nikomu z našej vlády nenapadlo úrad špeciálnej prokuratúry zrušiť. A viete prečo? lebo na úrade špeciálnej prokuratúry pracovalo množstvo čestných a odborne zdatných prokurátorov, ktorým na potláčaní korupcie a rozkladaní zločineckých skupín úprimne záležalo. Keby to tak nebolo, keby všetci prokurátori USP boli ako Dušan Kováčik, nemusel by trestné kauzy zametať pod koberec Dušan Kováčik. A nemusel by sa strápniť štatistikou 62.0. Mohol by to nechať na ostatných. Ale nemohol, lebo ostatní prokurátori USP neboli ako Dušan Kováčik. Preto nikomu z našej vlády nenapadlo úrad špeciálnej prokuratúry zrušiť. Vedeli sme, že stačí do čela úradu špeciálnej prokuratúry zvoliť človeka, ktorý nebude účelovo odoberať prípady radovým prokurátorom, ale nechá ich normálne slobodne pracovať. Vyhlásili sme voľbu, ktorú vyhral Daniel Lipšic a začala sa historicky najúspešnejšia éra úradu špeciálnej prokuratúry v boji proti korupcii. Dôkazom tohto historického úspechu je 40 právoplatne ukončených korupčných kauz. A bolo by ich ešte viac, keby táto vláda úrad špeciálnej prokuratúry nezrušila. Chcem využiť túto príležitosť, aby som sa poďakoval všetkým prokurátorom Úradu špeciálnej prokuratúry, ktorí si svoju prácu robili poctivo, že vďaka nim bolo Slovensko spravodlivejším a bezpečnejším miestom pre život bežných občanov. Je mi ľúto, že o ich činnosti nemôže parlament informovať špeciálny prokurátor, lebo táto vláda, jeho úrad zlikvidovala. Osobne však verím, že nie je všetkým dňom koniec a že Slovensko raz opäť bude právnym štátom. Ale skutočným právnym štátom. Nie len takým na papieri, ale aj v praxi. V skutočnom právnom štáte vlády prijímajú zákony, ktorými chránia obete trestných činov. Hanebnými zmenami v trestnom zákone sa však táto vláda postavila za páchateľov trestných činov. Táto vláda nechráni obete, táto vláda chráni páchateľov trestných činov. My urobíme všetko preto, aby sa to zmenilo. Urobíme všetko preto, aby sa zo Slovenska stala krajina, kde budú mať navrh čestní, poctiví ľudia. A nie tí, ktorých treba chrániť skracovaním premlčacích lehôd, znížením trestných sadzieb alebo zrušením fungujúcich inštitúcií, ako bol úrad špeciálnej prokuratúry. Ešte raz ďakujem prokurátorom úradu špeciálnej prokuratúry za ich prácu. A ďakujem aj všetkým ostatným čestným prokurátorom po celom Slovensku, nech pôsobia na akejkoľvek okresnej alebo krajskej prokuratúre. Ďakujem vám. Táto krajina vás bude ešte potrebovať.